Drahí bratia, drahé sestry, zdravím vás v mene Pána Ježiša Krista. V tom vzácnom mene, ktoré je príčinou toho a dôvodom, pretože aj tie naše mená sú veľmi vzácne. Nielen to meno Ježiš Kristus, ale aj tvoje meno je veľmi vzácne. Meno Ježiš Kristus je vzácne kvôli tomu, pretože v tomto mene Boh Stvoriteľ sa nám zjavuje. Zjavil sa nám. On, ktorý urobil vykupiteľské dielo a toto meno a cez toto meno je On zjavovaný, ukazovaný ľuďom, lebo len v tomto mene je možné mať spásenie. A za tieto naše mená bolo zaplatené veľmi veľa. Zvyknem hovoriť aj ľuďom v poradenstve, že nie ani 100 000 eur, ani 200 000 eur, ale vyčísliť sa to nedá. Tak preto tie mená sú veľmi, veľmi vzácne a sú zapísané do knihy, ktorá je rozhodujúca v tom, či človek strávi svoju večnosť s Bohom a v Božej prítomnosti, alebo nie. A tak ak máš Krista vo svojom živote aj na začiatku tohto roka, platí, že tvoje meno je vzácne, pre meno Ježiš Kristus, aj tvoje meno je vzácne a je zapísané do knihy života. Chcem vyzdvihnúť niečo na úvod, čo vnímam, že Boh chce zdôrazniť. Boh chce, aby sme boli jeho služobníci, ktorí sú tak, ako hovorí Evanjelium podľa Matúša 24. kapitola, verš 45. To je teda verný a múdry sluha, ktorého ustanoví pán nad svojím služobníctvom, aby im dával na čas pokrm. Blahoslavený sluha, ktorého pán pri svojom príchode nájde tak robiť. Tu vyzdvihuje pán u svojho služobníka vlastnosti, ako je to, že je človek verný, jeho služobník je verný a múdry. Hneď ďalšia kapitola, teda v 25. kapitole hovorí v 21. verši pri podobenstve o talentoch človeku, ktorý správne spravoval to, čo mu bolo zverené. Správne, dobrý a verný sluha, bol si verný nad málom a ustanoví ťa nad mnohým. Teda pán vyzdvihuje to, aby ho služobníci aj tento rok, alebo koľkokoľvek dní nám dá pán z tohto roku, ešte pokiaľ nepríde, pokiaľ tento svet ešte tu bude a my tiež, tak Boh chce vyzdvihnúť toto, aby si bol dobrý, verný a múdry sluha z týchto textov. Toto chcem v úvode zdôrazniť. Pán chce, aby si bol dobrý, verný a múdry sluha, pretože z toho budeš mať večný benefit, ale aj časný benefit. Budem sa teda za toto teraz modliť a vstúpime potom do chvál. Drahý kráľe kráľov, Hospodin Boh, ďakujeme ti, že tvoja vôľa je, aby my, tvoji služobníci, sme boli dobrí, verní a múdri. A tak sa modlím, aby aj toto zhromaždenie k tomu poslúžilo. Všetko, čo sa bude diať, Hospodin, ty veď svojim duchom a spôsob, aby sme rástli v tej vernosti, múdrosti a dobrote podľa tvojej vôle. Veď nás, Duchu Svätý, celé toto zhromaždenie. Amen. Amen. Tak prosím, pridajme sa k chvále teraz.
Bratia, sestry, o niekoľko hodín začne nový rok. Nevieme, aký bude, nevieme, čo nás čaká, ale som presvedčený, že Boh chce, aby nový rok bol pre nás lepší ako ten minulý, pretože náš Boh je dobrý. Tak chcem dnes, aby sme sa nechali povzbudiť Božím slovom, a to konkrétne zo žalmu 25. Je to Dávidov žalm, a štvrtý verš znie takto. Daj mi znať, o Hospodine, svoje cesty. Vyuč ma svojim stezkám. Čo myslíte, poznal Dávid Boha? Mal s ním vzťah? Verím, že áno, nemôžete mi odpovedať, ale Dávid je pre nás príkladom Božieho muža, Božieho služobníka, človeka, ktorý miloval Boha. A Boh povedal o ňom, že je to muž podľa jeho srdca. Takže určite si z neho môžeme zobrať príklad.
A keď sa tento Dávid, ktorý takto poznal Boha, takto modlil, že daj mi poznať, Hospodine, svoje cesty a vyuč ma svojim stezkám, tak o čo viac my potrebujeme takto sa modliť. Nechať sa Bohom vyučiť, aby nás vyučil, aby ten budúci rok mohol byť lepší ako tento. Potrebujeme ho spoznať osobne a prakticky. Dnes letmo nazrieme do tohto 25. žalmu a hovorí viacej veci o Božom vyučovaní. A Boh chce, aby sme porastli v duchovnom živote. Ten, kto ho nepozná, aby vstúpil do vzťahu s ním, aby ho spoznal. A tí, ktorí ho poznajú, aby ho spoznali ešte viac, ešte bližšie. Aby to tak bolo, aby sme budúci rok mohli povedať svedectvo, že poznáme Boha viac ako rok predtým, tak sa potrebujeme pozrieť na ten žalm, na to, čo nás chce toto Božie slovo naučiť, z tých skúseností, ktoré Dávid tuto nám odovzdáva. Ako on rozumel tomuto žalmu? Či sú tam nejaké veci, ktoré musíme my urobiť, nejaké podmienky, aby tieto zasľúbenia, že Boh nás vyučí, sa naplnili v našom živote? Tak je tam niekoľko vecí a keď povieme všeobecne, že ten výraz, že chodiť po Božích cestách, po jeho chodníkoch, tak to je biblické vyjadrenie pre spôsob nášho života. Ide o to, aby náš spôsob života bol Bohu príjemný, aby sa mu páčil náš život vo všetkom, čo robíme. Takže v 5. verši je napísané: Daj, aby som chodil v tvojej pravde a vyuč ma, lebo ty si Boh môjho spasenia, na teba očakávam každý deň. Takže prvá podmienka, ktorú tu vidíme, aby nás Boh mohol vyučovať, je, aby sme očakávali na Neho. Tak naozaj očakávajme, že ten budúci rok bude lepší ako ten, ktorý práve končí teraz. V 8. verši je napísané, že dobrý a priamy je Hospodin, preto vyučuje hriešnikov pravej ceste. Takže tu vidíme ďalšiu podmienku, že koho Boh vyučuje. Vyučuje hriešnikov, tu je napísané. Takže potrebujeme to vedieť, potrebujeme uznať, že sme hriešni a vyznať svoje hriechy. Boh nám odpustí, chce nás odpustiť a vtedy máme ten správny postoj, že Boh nás bude môcť vyučovať, pretože Spasiteľ prišiel iba pre hriešnych. V 9. verši je napísané: Činí to, aby pokorní chodili v súde a vyučuje pokorných svojej ceste. Takže tu vidíme ďalšiu vec, pokoru. Pokora je ten správny postoj pred Bohom. Pokorným činí milosť, pokorných povyšuje Boh a tu čítame, že pokorných aj vyučuje. A ešte 12. a 14. verš, tam je napísané, ktorý a aký je to človek, ktorý sa bojí Hospodina. Toho vyučuje ceste, ktorú má vyvoliť. Tajomstvo Hospodinovo je známe tým, ktorí sa ho boja a jeho zmluva je na to, aby im ju dal vedieť. Čiže dvakrát tu vidíme napísané o ľuďoch, ktorí sa boja Hospodina, ktorí majú bázeň pred Bohom, tiež správny postoj, ten jediný správny postoj pred Bohom. Potrebujeme všetci mať bázeň Božiu. Je to veľmi dôležitá podmienka, dokonca taká, bez ktorej sa nepohneme ďalej. Pretože keď chceme, aby nás Boh vyučil múdrosti, aby sme mali ten vhľad a múdrosť, to, čo Boh nám chce dať, aj v liste Jakubovom to je napísané, že Boh chce každému, kto si prosí, dať múdrosť. Ale čítame v prísloviach v 9. kapitole v 10. verši, že tam na počiatku tej múdrosti, tam je bázeň Hospodinova. Preto sa bez nej nepohneme a to je ďalšia podmienka, aby nás Boh vyučoval. Lebo toho vyučuje ceste, ktorý sa bojí Hospodina. A prečo toto Boh všetko chce robiť v našom živote? Kvôli nám, aby sme... Preto, lebo sa mu páčime, alebo kvôli našim nejakým cnostiam. Takisto tento žalm viackrát hovorí o tom, že Boh to robí pre seba. Alebo preto, aký je.
A je to vo veršoch 6, 7, 8 a 11. Potom si to môžete pozrieť. Ale tam ja to len vymenujem, je napísané, že Boh je milosrdný, milostivý, dobrý, je priamy a všetko toto robí pre svoje meno. On túži, aby on bol oslavený v našich životoch. On chce byť oslavený a my mu potrebujeme k tomu dať priestor. A takto Boh nám dáva ďalší rok. A verím, že on chce, aby tento nový rok, ktorý začne o chvíľu, bol lepší a viac požehnaný pre nás ako ten starý. Pane Bože, tak ti ďakujeme za milosť, za to, že ty si dobrý, milosrdný a milostivý, že ty si Boh nových začiatkov a že keď staré končí, tak nové začína. Tak ťa prosím, aby si požehnal každého z nás, Pane, aby si nás vyučoval, aby sme, Pane, mohli nadobudnúť tú múdrosť od teba v celom tomto nasledujúcom roku. Ďakujeme ti. Amen. Tak vám prajem Božie požehnanie počas celého nasledujúceho roka. Buďte požehnaní. Víťazstva, kde nádej zomrela, vzkresenie zatrúbi a hymnu slobody mi do úst položíš. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, zo žalmu na perách, zaspávať v pokoji. Pečať víťazstva, kde nádej zomrela, vzkriesenie zatrúbi a hymnu slobody mi do úst položíš. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, zo žalmu na perách zastávam pokoji. Ty mi dávaš nohy jeleníc, sebou naberiem denne nových síl. S sebou preskočím múry trápenia a mojej ceste dáš pečať víťazstva, kde nádej zomrela, skresenie zatrúbi a hymnu slobody mi do úst položíš. Nikto už nevezme, čo si mi zasľúbil, so žalmom na perách zastávam v pokoji. Sláva nášu Bohu, bratia a sestry, drahí priatelia. Chcem vám veľmi srdečne tak privítať v časti modlitieb aj v túto novoročnú nedeľu. Vďaka Božej milosti sme sa mohli dožiť nového roku a tak budeme sa modliť. Aj z Božieho slova by som chcel tak na úvod prečítať z 33. žalmu z ekumenského prekladu od 18. verša po 22., kde je napísané. Hospodinovo oko spočíva na tých, čo sa ho boja. Na tých, čo očakávajú jeho milosť, aby zachránil ich dušu pred smrťou a ich život v čase hladu. Naša duša očakáva Hospodina, on je naša pomoc a náš štít. V ňom sa raduje naše srdce, lebo dúfame v jeho sväté meno. Hospodin, je tvoja milosť nad nami tak, ako ťa očakávame.
Toto je taká pieseň od Dávida, ktorý bol služobník Boží. A aj my môžeme tak vidieť takú modlitbu, také tri oblasti, za ktoré sa chcem aj teraz modliť v tomto novom roku spolu s vami. Prvú oblasť, ktorú tu vidím, je, aby sme dovolili Bohu. To znamená, aby sme sa báli Boha, aby sme očakávali na Neho. A potom On, aby zachránil našu dušu pred smrťou a náš život v čase hladu. Takže prvá taká oblasť je, aby ochránil náš Boh našu dušu pred smrťou a náš život v čase hladu. Oče nebeský, my ťa chválime, ďakujeme ti za to, že tí, ktorí sa boja teba a očakajú na teba, ty zachrániš ich dušu pred smrťou. A aj náš život v čase hladu nám dáš dostatok potravy, či duchovnej, či tej telesnej. Chválime ťa, ďakujeme ti, že ty si s nami a že chceš nás ochraňovať. Ale v prvom rade pozeráš na naše srdce, aký máme postoj voči tebe, či sa ťa bojíme, či máme bázeň pre tebou a či očakávame na teba. Aj v tých našich životných situáciách, kde sa nachádzame. Chválime ťa a ďakujeme ti, že ty chceš zachrániť každú dušu, každého veriaceho, ktorý sa ťa bojí a ktorý očakáva na teba. Tak ti ďakujeme za to, že aj v čase hladu nás dokážeš zabezpečiť. Tak ako si zabezpečil v čase hladu, keď bolo sucho v Izraeli, aj proroka Eliáša. Chválime ťa, že sa staral o neho. A že si ho za tie 3,5 roka previedol cez to sucho. Tak ti ďakujeme, že ty sa postaráš aj dneska o tých, ktorí očakávajú na teba a boja sa. Tak ďakujeme ti za to. Amen. Druhú oblasť, ktorú tu môžeme vidieť, a takú aj modlitebnú potrebu, aby naša pomoc bola od Hospodina, aby On bol našim štítom. Toto je tiež veľmi, veľmi dôležité. Tak budeme sa modliť túto oblasť. Bože, my ti ďakujeme, že ty si našou pomocou a že si aj našim štítom. Že si nám dal ešte viery, ktorým môžeme uhášať tie ohnivé šípy nášho nepriateľa a tvojho nepriateľa diabla. Ďakujeme ti za to, že ty prichádzaš v pravý čas a že tvoja pomoc, tvoja ruka, ktorá pomáha, nie je prikrátka, aby zasiahla. Že ak vyznáme každý hriech, tak ty svoju ruku vkladáš do tvojej pomoci, aby si nám pomohol každému jednému v tých rôznych situáciách, v ktorých sa nachádzame, alebo sa budeme nachádzať v tomto roku. Chvála ti za to, že máme ešte viery, že máme plnú výzbroj Božiu, že máme prilbu spasenia, že máme opasok spravodlivosti, pancier spravodlivosti, opasok pravdy. Chvála ti za to. Amen. A tretia oblasť, ktorú tu môžeme vidieť v tom Davidovom žalme, je, aby sme sa v Bohu radovalo naše srdce. V ňom sa raduje naše srdce, hovorí Dávid. Takže aj my potrebujeme toto vidieť v našich životoch. Pane, my ti ďakujeme za to, že hovoríš vo svojom slove veľmi jasne, že sa máme radovať z toho, že naše mená sú zapísané v knihe života. Že sú zapísané v nebesiach. Chválime ťa, Pane, za to, tak môžeme sa nadiať na teba aj cez to, že sme v tvojich rukách, že sme tvoje deti, že sme Božie deti a že naše mená ty máš zapísané presne v nebi. Ďakujeme ti za to, že ty nás chceš ďalej prevádzať a aj skúška v tých bojoch, aby sme radosť mali od teba, lebo tvoja radosť je našou silou, aby sme dokázali bojovať, víťaziť v tých rôznych skúškach, bojoch, pokušeniach, ktoré máme vo svojich životoch. Lebo žijeme v tomto svete, ktorý je zlý, ktorý je v zlom. Ale ďakujeme ti, že si Boh, ktorý je dobrý až na veky. Tak sa môžeme radovať z toho, že ty si s nami, že ty si v nás, že ty si Boh dobrý, nie len dneska, ale až na veky vekov. Tak nech naše srdce vidí toto. Nech zhromažďujeme poklady v nebi, nie na zemi, aby sme dokázali skutočne sa radovať z toho, keď sa stretieme s tebou v tváru v tvár. Chvála ti Bohu za to. Amen.
Sláva ti, Pane. Chválime ťa, môj Boh. Ty si Boh, ktorý si povedal vo svojom slove, že ty neprebývaš v chrámoch učinených ľudskou rukou, ale ty si Boh, ktorý si učinil v nás chrám, Pane. Chválime ťa za to, Pane. Chceme ťa vyvyšiť dnes, Pane. Vzdať ti chválu, ktorý si hoden. Sme Božím chrámom, zbavil nás púd. Len on je našim pánom, my sme jeho ľud. V ústach chvála, v rukách meč, už sa blíži ten deň, keď moci ducha jeho vyjdeme, raz navždy získať zem. Sme ten slávny pánov, jeho svätý národ, on navždy nám je kráľom, pozval nás chváliť ho. My sme ten slávny pánov, jeho svätý národ, my vieme, že Ježiš všetky naše hriechy premohol. Ten slávny pánov ľud, jeho svätý národ, on navždy nám je kráľom, pozval nás chváliť ho. Sme ten slávny pánov ľud, jeho svätý národ, my vieme, že Ježiš všetky naše hriechy premohol. Vieme, že Ježiš všetky naše hriechy premohol. Sláva ti, Pane, ty si skutočný víťaz, môj Boh a Pán. Príď, dnes je čas chváliť Pána. Príď, dnes je čas pred náraz Ježiš je Pán, každý padne na kolená. Požehnanie obdrží ten, ktorý ho dnes už vyznáva. Každý jazyk vyzná, raz Ježiš je Pán, každý padne na kolená. Požehnanie obdrží ten, ktorý ho dnes už vyznáva. Príď, dnes je čas chváliť Pána. Príď, dnes je čas pred ním budete stáť. Príď, dnes je čas chváliť Pána. Jazyk vyzná, raz Ježiš je Pán, každý padne na kolená. Požehnanie obdrží ten, ktorý ho dnes už vyznáva. Každý jazyk vyzná, raz Ježiš je Pán, každý padne na kolená. Požehnanie obdrží ten, ktorý ho dnes už vyznáva. Príď, dnes je čas chváliť Pána. Príď, dnes je čas pred ním budete stáť. Tak príď. Tak.
Drahí priatelia, tak poďme spoločne k Božiemu slovu. Drahý kráľ kráľov, modlíme sa, aby si sa ty zjavil vo svojom slove, tak ako si sa zjavoval Samuelovi, prorokovi Samuelovi, aj nám sa zjavuje Hospodin vo svojom slove aj tento čas. Amen. Amen. Tak budeme čítať v úvode, bratia a sestry, z Evanjelia podľa Jána z 2. kapitoly, Evanjelium podľa Jána 2. kapitola, od 13. verša. A tu na je zaznamenané. A bola blízko Veľká noc Židov, a Ježiš odišiel hore do Jeruzalema a našiel v chráme predávačov volov, oviec a holubov a peňazmencov tam sediacich. A spravil zo šarinových motúzov bič a vyhnal všetkých z chrámu, aj ovce a voly, a peňazomencom povysýpal peniaze a ich stoly poprevracal. Tým, ktorí predávali holubov, povedal, odneste toto odtiaľto, nerobte z domu môjho otca tržnice. A jeho učeníci sa rozpamätali, že je napísané, revnivosť za tvoj dom ma zožiera. Vtedy odpovedali Židia a riekli mu, aké znamenie nám ukážeš, že toto činíš? A Ježiš odpovedal a riekol im, zborte tento chrám a vo troch dňoch ho postavím. Vtedy povedali Židia, 46 rokov stavali tento chrám a ty ho postavíš vo troch dňoch? Ale on hovoril o chráme svojho tela. A potom, keď stala z mŕtvych, rozpamätali sa jeho učeníci, že im to povedal a uverili písmu i slovu, ktoré povedal Ježiš. Sláva Bohu. Takže príbeh pána Ježiša Krista. Pán Ježiš vstupuje do chrámu v Jeruzaleme. Toto mesto, ktoré nesie názov Jerušalajím, čo znamená sídlo alebo mesto pokoja. Toto mesto, ktoré bolo posvetené Bohom samým, kde on vo svojom ľude sa teda zjavoval konkrétnym spôsobom, priznával sa v chráme a chcel to tak robiť aj v tomto čase, tak v osobe pána Ježiša Krista Boh sa prichádza do tohto chrámu a robí niečo, čo bolo veľmi neočakávané. A síce predavačov volov, ovec, holubov vyháňa a so šarinovými motúzmi, hej, písmo hovorí, vyhnal všetkých z chrámu aj ovce, aj voli, peňazmencov povysýpal peniaze a ich stoly poprevracal. A tých, ktorí predávali holubov, povedal, odneste toto odtiaľto, nerobte z domu môjho otca tržnice. Takže nahnevaný toto miesto posvetil, alebo oddelil od toho miesta, oddelil tých, ktorí z neho robili to, čo on nazval, tržnicu, pretože tam bola horlivosť alebo revnivosť a jeho dom, pretože chrám je jeho dom. Tak ak by niekto... Ak by si vstúpil do svojho domu, no Bože chráň, ale stačilo by, ak by si vstúpil na svoj dvor a povedzme, že by tam mačky niečo trhali, alebo psi, nejaké prádlo, ktoré by si tam mal, alebo by ti tam narobili špinu, neporiadok, asi by si to tiež len tak nenechalo. No a tak aj Boh sám vo svoj Pána Ježiša Krista vstúpil do svojho chrámu a upratuje, no, mohli by sme nazvať, takýmto spôsobom. Očisťuje, lebo toto je jeho dom. On povedal, môj dom sa bude volať domom modlitby, napríklad v Markovom evanjeliu v 11. kapitole. A vy ste z neho urobili peleš alebo peleh lotrov, čiže tržnica alebo peleh lotrov, skrýšu lotrov, lotrovia, ktorí sa tam skrývali, zlí duchovia, ktorí sa skrývali v tom všetkom. To bola peleh alebo skrýša tých lotrov, lebo tam sa neskrývali peňazomenci. Mohli by sme povedať, že svojimi postojmi nejakým spôsobom sa skrývali, ale aj tak bolo očividné, čo robili. Ale tí démoni sa tam jednoznačne skrývali v tom všetkom, čo sa dialo. A tak pán očistil svoj dom, očistil svoj chrám. A na to sa ho pýtajú teda Židia. Aké znamenie nám ukáže, že toto činíš? To je dôležitá otázka. To je dôležitá otázka. Aké znamenie nám ukáže, že toto činíš? A Ježiš na to presne odpovedal, dobre, poviem vám, aké znamenie vám reálne ukážem a preto toto robím, alebo mám právo toto robiť. Čo ma oprávňuje, aby som toto robil? Ukážem vám znamenie. A viete, aké? Také. Zvoľte tento chrám a za 3 dní ho postavím. On vyčistil ten chrám starozákonný a ten chrám novozákonný, ktorým je telo, jeho bolo a dnes je aj moje, aj tvoje, aj Kristus je v tvojom živote.
tak povedal, tak zborte tento chrám, toto znamenie vám ukážem, vy ho zboríte a ja ho za 3 dní postavím. Tak kvôli tomu znameniu toto robím. A veru, ako hovorí napríklad Matúš 27. kapitola, tak keď Ježiš Kristus bol ukrižovaný, tak sa mnohé tela zosnulých svätých boli skriesené a ukázali sa mnohým, teda ukázali sa mnohým, tak nám písmo hovorí, ja sa na to pozriem teraz spoločne s vami, hej, ide o divy pri ukrižovaní, to zaiste poznáte, teda Matúš 27. kapitola 51. verš, a hľa chrámová opona sa roztrhla na dvoje, od vrchu až dolu, a zem sa triasla, skaly sa pukali. A hroby sa otvárali a mnohé tela zosnulých svätých vstali. A vyjdúc z hrobov po jeho zmrtvých staní vošli do svätého mesta a ukázali sa mnohým. Vtedy stotník a tí, ktorí s ním strážili Ježiša, vidieť zemetrasenie a to, čo sa dialo, báli sa veľmi a hovorili, toto bol naozaj Syn Boží. A bolo tam mnoho žien, dívajúcich sa zďaleka, ktorí boli išli za Ježišom od Galilé posluhujúc mu. Medzi ktorými bola Mária Magdaléna a Mária matka Jakubova a Jozefova a matka synov Zebedeových. No a hneď na to potom, v 28. kapitole, viete, od začiatku sa tam zjavil anjel Pánov, odvalil kameň od dverí a posadil sa na ne. Bol ako blesk, písmo hovorí, jeho rúcho bielo ako sneh. A boli tam aj strážnici, ktorí, keď toto videli, čo sa deje, tak boli ako mŕtvi, náramne sa zhrozili. A anjel povedal ženám, ktoré tam boli, vy sa nebojete, lebo vy hľadáte toho ukrižovaného Ježiša. Nie ho tu, lebo vstal, tak ako povedal, poďte, pozrite miesto, kde ležal Pán. A choďte rýchlo a povedzte jeho učeníkom, že vstal z mŕtvych. A hľa, predchádza vás do Galilé, tam ho uvidíte. Hľa, povedal som vám to. Oni výjdu z rýchlo od hrobu, s bázňou a veľkou radosťou, bežali zvestovať jeho učeníkom. A ako tak išli zestovať jeho učeníkom, tu hľa Ježiš sa stretol s nimi a povedal, zdravstvujte, roháček prekladá, alebo buďte pozdravené. A oni pristúpili, chopili sa jeho nôh a kláňali sa mu. Vtedy im povedal Ježiš, nebojte sa, choďte, zvestujte mojim bratom, aby odišli do Galilé a tam ma uvidia. A teraz to, čo je dôležité v kontexte našej dnešnej témy. A keď oni išli, tuhle niektorí z tej stráže prišli do mesta, tí, čo to videli, čo sme teraz čítali, prišli do mesta a zvestovali najvyšším kňazom všetko, čo sa stalo. Všetko zvestovali. A oni sa zišli so staršími, ktorí sa spýtali, boli tam títo starší, ktorí mali túto zodpovednosť židovskom ľude, že a čo ťa oprávňuje toto robiť? A poradiať sa dali vojakom hodne peňazí a rýkli, povedzte, že učníci prišli v noci a ukradli ho, keď sme my spali. No toto sa potom rozšírilo do Židov, hej, v tomto čase písateľ píše, že až do tamojšieho dňa, do vtedajšieho dňa. No a teda vidíme v písme, že Pán Ježiš Kristus povedal, ja vám ukážem znamenie a ten dôvod, prečo toto robím. A to je kvôli tomu, pretože vy zboríte tento chrám, ja ho za 3 dní postavím. Čo ukazuje na to, že on je skutočne Mesiáš, spasiteľ, Boží zasľúbený syn, vykupiteľ z hriechu, ktorý sa zjal v tele a potom po svojom zmrtvých stáni na ten tretí deň vystúpil na nebesia a prihovára sa za nás. Tak Ježiš, ako hovorí 8. kapitola Rímskym, že sa za nás prihovára, tak Ježiš vlastne naplnil to, čo povedal v tej 2. kapitole Evanjelia podľa Jána Židom. No a toto je dôležité, že Ježiš čistil svoj chrám. Čistil svoj chrám a hovoril o svojom chráme, tom novozákonom. A on je stále ten, ktorý chce, aby ho chrám bol svätý. O tom budeme dnes hovoriť. Ale ešte sa pozrieme na úsek písma, ktorý korešponduje alebo súvisí priamo s týmto. Z Evanjelia podľa Matúša z 21. kapitoly, kde je takisto písané od 12. verša. A Ježiš vošiel do chrámu Božieho a vyhnal všetkých predávajúcich a kupujúcich v chráme, a stoli peňazomencom poprevracal i stolice tých, ktorí predávali holubov. A povedal im, je napísané, môj dom sa bude volať domov modlitby, ale vy ste ho urobili pelešovou lotrou. A pristúpili k nemu slepí a chromí v chráme a uzdravil ich. A teda to, čo sa tu nadialo, hej, tak Pán Ježiš vlastne potom, ako bol vyčistený chrám, tak k nemu pristúpili slepí v chráme a chromy a uzdravil ich. Zjavil sa slávny Boh. Teda,
Pán Ježiš Kristus aj tento rok má takúto víziu. On chce, aby jeho chrám bol svätý, čistý, oddelený. On očisťuje svoj chrám. Dnes napríklad podľa 1. listu Korintianom 3. kapitoly či 6. kapitoly vieme, že jeho chrámom som ja a ty, moje telo. A Kristus je v tvojom živote. Ak som mu vydal svoj život a prijal ho za spasiteľa, tak on žije v tvojom tele, ty si jeho chrámom. Ale podľa 1. listu Timoteovi 3. kapitoly 15. verša, tam je napísané, že aj cirkev Kristova je domom Božím, hej, alebo chrámom Božím, mohli by sme povedať. To sú ekvivalentné pojmy, synonymá. Hej, čiže domom Božím som ja, ale domom Božím je aj keď cirkev sa stretáva. Kristus je v ich strede, v strede ich záujmu, v strede ich snaženia, v strede ich hľadania, v strede ich tráveného času. A on potom niečo robí. Pán Ježiš chce, aby jeho chrám bol čistý. Tak hovorí napríklad 2. list Korintianom 6. kapitola, posledné verše, že posvete sa, oddelte sa a nečistého sa nedotýkajte a ja vás príjmem a budem vám za otca a vy mi budete synmi a dcérami, hovorí Všemohúci Pán. Teda tento Všemohúci Pán aj na začiatku tohto roka, verím, že toto dáva aj na srdce a pre nás toto slovo. Posvete sa, oddelte sa a nečistého sa nedotýkajte a ja vás príjmem a budem vám za otca a vy mi budete synmi a dcérami, hovorí Všemohúci Pán. Posledná kniha biblická, posledná kapitola 22. Tam Pán Ježiš hovorí, kto je svätý, nech sa posvetí ešte. Ja a ty sme svätí. Pozične určite, pretože v nás prebýva svätý Boh. Lebo nepatríme sami sebe, ale patríme Bohu. Hej, hovorí list Rímanom 14. kapitola 7. a 8. verš. Tam je napísané, že nik z nás už sebe nežije ani sebe neumiera. Ale či už žijeme alebo mrieme, Pánovi sme. A tak sme svätí alebo oddelení pre Neho. A On chce, aby ten jeho chrám, ktorý je oddelený pre Neho, bol naozaj čistý, svätý. On ho chce posvetiť a očistiť. Má dobrý úmysel. On chce, aby potom cez ten chrám alebo v tom chráme mohli k nemu pristúpiť chromí, slepí. Či už duchovne, fyzicky, či duševne, ale chce, aby tam zažili to, čo sme čítali v 21. kapitole Evanjelia podľa Matúša. Aby zažili, že ich uzdraví, že ich oslobodí, ale najprv musí vyčistiť chrám. Tu sme to čítali. Teda jemu ide o to, aby ty a ja sme boli čistí, posvetení, oddelení. Na tom určite bude pracovať aj tento rok. A toto je dôležitá vízia pre nás. Napomenutie, pozvedzujúce napomenutie, aby sme tomuto rozumeli, že o tomu určite ide. A teda, tak ako hovorí 2. list Timoteovi 2. kapitola, tam je zase napísané, že v dome, aj v Božom dome, ale on hovorí, teda Pavol apoštol, že v dome sú aj drevené, aj hlinené nádoby, ale aj zlaté a strieborné. Jedni sú na tú bežnú potrebu a iné na takú svetú potrebu. Tí, ktorí sa očistia od všednosti, od zlých vecí, ak sa očistia, posvetia, tak budú na svetú potrebu pripravené nádoby pre Pána. Tak o to ide Bohom. Aby mohol Boh vykonať svetú, oddelnú potrebu. Aby mohol zjaviť svoju slávu ako tuná. Aby mohol pomôcť chromým, slepým ľuďom duchovne, ktorí nevidia, ktorí nevládzu, ktorí krývajú duševne, ktorí nevidia zmysel, sú ubití, sú frustrovaní, nevládzu ísť ďalej, ktorí fyzicky takisto môžu mať problémy zdravotné. Aby mohol uzdraviť, aby ho uzdravujúca moc mohla pôsobiť, lebo on je uzdraviteľ, veď on je uzdraviteľ. Veď do toho je zahrnuté vykupiteľské dielo. On je uzdraviteľ pre tento časný život, ale raz, keď človek odíde, tak absolútne zdravie a neporušenosť od každej choroby, od každého smutku, oddelenie v nebesiach čaká tých, ktorí mu budú patriť predtým, že odídu do večnosti. Sláva Bohu. Takže on chce, aby jeho chrám bol svätý a pracuje na tom. Vyzýva nás tomu, aby sme tomuto rozumeli a na tomto pracovali. Určite aj pre vás známa, veď sme to aj na našich kurzoch poradenstva, alebo teda internetových kurzoch takisto, mali nosný text 6. kapitolu knihy proroka Izajáša. A tam je písané to, že keď Izajáš, prorok, sa dostal do predboha, pred jeho trón a videl cherubínov, teda serafínov, ktorí prevolávali jeden druhému: Svätý, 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 Hospodin zástupov, celá zem je plná jeho slávy. A on keď videl toto, tak povedal:
že beda mi, lebo moje oči videli Hospodina mocnosti, lebo som mužom nečistých perí a bývam medzi ľuďmi nečistých perí. Pamätáte si? To znamená, hovoril som niečo zlé aj medzi ľuďmi, ktorí sú zlé slova, znečistili sme sa. Ale vtedy priletel ten jeden zo serafínov, zobral žravý uhlík s kliešťami z oltára, priložil mu na pery a povedal, zmizla tvoja vina a tvoje hriechy prikrytý. A potom počul hlas Pánu, ktorý povedal, kto, teda koho pošlem a kto nám pôjde. A on povedal, tu som, pošli ja. Pri posvetení, pri očistení môžeme toto zažiť. A to je skúsenosť aj môjho života, že keď sa človek posvetí a očistí, môže počuť Boží hlas. A nielen, že môže počuť Boží hlas, ale čo je tu písané, Boh potom cez náš život, cez naše spoločenstva môže zachraňovať a uzdravovať, ako sme čítali, vo svojom chráme ľudí, ktorých tam privedie, chromých, slepých, duchovne, duševne či fyzicky. On toto chce robiť. Teda chce, aby jeho hlas takto znel. Čo ale je dôležité? Je dôležité to, o čom hovoríme dnes, a ja budem čítať teda list Jakuba, 4. kapitolu, 8. verš. List Jakuba, 4. kapitolu, 8. verš, kde Jakub napomína a píše veriacim, priblížte sa k Bohu a priblíži sa k vám. Umyte ruky hriešnici a očistite srdcia, vy, ktorí ste dvojej mysle, alebo dvojitej mysle. Veľmi praktická kniha pre život veriaceho človeka. On hovorí, priblížte sa k Bohu a Boh sa priblíži k vám. Zvyknem hovorívať aj ľuďom pri poradenstvách, alebo keď sa s nimi rozprávam či modlím. Keď sa ty k Bohu priblížiš, Boh sa k tebe priblíži. Ak sa k tebe Boh priblíži, určite sa priblíži ako ten, ktorý dáva pokoj, ktorý dáva zdravie, ktorý dáva ohradenie, ktorý dáva potešenie, ktorý dáva cestu, ktorý dáva víťazstvo, ktorý dáva zázraky, ktorý dáva zabezpečenie, ktorý ti pomôže, ktorý ti ukáže cestu, ktorý ťa povzbudí, ktorý ťa prevedie. No všetko, čo potrebujeme, urobí. A nielen to, čo potrebujeme, ale ako 37. žalm hovorí, dokonca kochaj sa Hospodinovi a dá ti žiadosti tvojho srdca, alebo túžby tvojho srdca naplní. Teda približme sa k Bohu aj tento rok, posveďme sa aj tento rok, tak ako dnes hovoríme, Pán Ježiš na tom bude pracovať, svojím duchom nás bude k tomu vyzývať, povzbudzovať, aby sme sa posvetili. A to neznamená, že by sme sa mali strhať. Tak to určite nie, ale Duch Svätý nás bude viesť a čím viac budeme posvetení pre Neho, oddelení v bežnom živote, tak tým lepšie sa budeme mať, pretože Boh sa približí k nám v tom všetkom, o čom hovoríme. Pretože nám odplatí svojim požehnaním. A k tomu sa dostaneme o chvíľočku, že Boh nám odplatí svojim požehnaním a jeho požehnanie chcem prečítať príslovie 10. kapitolu 22. verš. Niekoľko prekladov. Evangelický preklad hovorí, požehnanie Hospodinovo obohacuje a nepridáva k tomu žiaľ. Roháček, požehnanie Hospodinovo je to, čo obohacuje a nepridáva s ním trápenie. Ekumenický preklad, Hospodinovo požehnanie obohacuje a neprináša nejaké trápenie. Teda Hospodin požehná a nepridá trápenie, nepridá žiaľ. Boh je dobrý v tom, že toto je jeho požehnanie. Bohu ide o požehnanie pri posvetení, pri počutie jeho hlasu a pri poslúchaní jeho hlasu, čo je súčasťou posvetenia, pri oddelení od zlých vecí, Boh naplní to, čo povedal už v 28. kapitole knihy Deuteronomium alebo 5. knihy Mojžišovej. Pán Ježiš povedal, že on neprišiel zrušiť zákon, ale naplniť. Teda aj tieto texty starozákonné, on a v ňom sú teda naplnené. On ich prišiel naplniť. On prišiel naplniť to, čo tu Boh sľubuje. A čo sľubuje? 28. kapitola knihy, teda 5. knihy Mojžišovej. A stane sa, ak budeš naozaj počúvať aj tento rok 2022, nahlas Hospodina, svojho Boha, aby si ostrihal a činil všetky jeho prikázania, ktoré ti ja prikazujem dnes, že ťa vyvýši Hospodin tvoj Boh nad všetky národy zeme. Ak sa posvetíš, ak urobíš to, o čom dnes hovoríme, tak on požehná teba. A tu je napísané, že ako? Ak budeš poslúchať jeho hlas a budeš ostríhať jeho prikázania, tak ťa Boh vyvýši. To znamená, že ťa vyvýši do požehnania, do ochrany, do nadhľadu. Tam je aj ochrana, tam je požehnanie. A to je napísané v druhom verši. A prídu na teba všetky tieto požehnania a dostihnutia. Drahý brat a sestra,
Toto je Božia vôľa. Toto je výsledok toho, že ťa volá k posveteniu. Aby ťa mohol požehnať, drahý brat a drahá sestra. On chce, aby si bol požehnaný v časnosti aj vo večnosti. Prídu na teba všetky tieto požehnania. Vďaka Bohu, že všetky. A dostihnú ťa. Hej, Boh hovorí. Keď budeš počúvať na hlas Hospodina svojho Boha, keď budeš počúvať hlas Hospodina, keď budeš poslúchať hlas Hospodina, požehnaný budeš v meste a požehnaný budeš na poli. Boh chce tento rok požehnať tvoje prebývanie medzi ľuďmi, ale aj tvoju prácu, inak povedané. Ak budeš medzi ľuďmi, čokoľvek budeš robiť, tvoju, ale nielen keď budeš medzi ľuďmi, v rodine, alebo v cirkvi, alebo kdekoľvek pôjdeš, budeš požehnaný pri nákupoch, budeš požehnaný kamkoľvek vyjdeš zo svojho domu, ale aj na poli, to znamená v tej práci, ktorú ty máš. Boh ťa požehná. Aspoň krátučko sa stavím pri tomto úseku písma, lebo je to hlboký text, zadal by sa na ňom veľmi veľa hovoriť a možno niekedy budeme o tom viac hovoriť, ale dnes nie je povzbudenie pre nás, čo Boh chce cez posvetenie do nášho života dať aj rok 2022, týdňov, ktoré nám Pán dáva. A sú pred nami. Vrátanie toho dnešného. Požehnaný bude plod tvojho života, plod tvojej zeme i plod tvojho hoveda, mladé tvojho rožného statku i matky tvojho drobného stáda. Teda požehnané budú tvoje deti, tvoje potomstvo. Požehnané bude to, čo sa urodí v tvojom dome. Aj keď máš nejaké zvieratka, ak máš hospodárstvo, ale požehnané bude aj to, čo tvoje deti a ty vytvoríš. Čiže nielen plod života v zmysle, že človek sa narodí alebo niečo, nejaký tvor živý, ale požehnané bude to, čo ty vytvoríš. To je plod tvojho života. V tej práci, v činnosti, v duchovnej činnosti, on to požehná. Požehnaný bude tvoj kôš, na koryto, na cesto. Bude požehnané to miesto, kde sa ty staráš o tvoja kuchyňa, mohli by sme povedať. Bude požehnaná. Požehnaný budeš, keď budeš vchádzať, aj keď budeš vychádzať. Pri svojom odchode, aj príchode, či už z domu odchádzaš, alebo domov prichádzaš. Boh ťa požehná. Či už vychádzaš z Božej, zo spoločenstva s Bohom, kde si pre neho oddelený, budeš požehnaný, lebo Hospodin ťa bude sprevádzať svojim požehnaním. Alebo keď sa budeš vrácať do času oddeleného pri svojich stišeniach k nemu. Hospodin to dá, že tvoji nepriatelia, ktorí by povstali proti tebe, budú porazení pred tebou. Jednou cestou výjdu proti tebe a silnými cestami budú utekať pred tebou. Hospodin dá, že budeš víťaziť vo svojich zápasoch. Hospodin to dá. Naozaj, my sami nevieme zvíťaziť nad mocnosťami tmy, proti ktorým bojujeme v rôznych situáciách života, oblastiach. Ale s Bohom, hej, a to je svedectvo aj môjho života. Boh dáva víťazstvo, sláva Bohu. A to chce dať aj tento rok pre teba aj pre mňa. Hospodin prikáže svojmu požehnaniu, aby bolo s tebou v tvojich zásobárniach a vo všetkom, po čom siahne tvoja ruka. A požehná ťa v zemi, ktorú ti dá Hospodin tvoj Boh. Teda aj na tvojich účtoch, aj v tvojej domácnosti, keď budeš ukladať, budeš zásobovať, Boh ťa požehná. Hospodin ťa postaví za svätý ľud, ako ti prisahal, keď budeš ostrihať prikázanie Hospodina svojho Boha a budeš chodiť po jeho cestách. Hospodin ťa oddelí a povie, toto je môj ľud. To je výsostné označenie, že nie sme iba Slováci, alebo Česi, alebo odkiaľkoľvek pozeráte tento prenos, ale ste Božím ľudom, patrite, ste občanmi nebeského kráľovstva, sláva Bohu, to je dôležité byť, alebo najdôležitejšie byť občanmi nebeského kráľovstva. A uvidia všetky národy zeme, že meno Hospodinovo je vzývané nad tebou a budú sa ťa báť. Budú ťa rešpektovať, inak povedané. Ľudia naokolo ťa budú rešpektovať, pretože uvidia, že Hospodin je s tebou. Hospodin učiní, že budeš mať hojnosť dobrého, plodu svojho života, plodu svojich hoviat, plodu svojej pôdy na pôde, o ktorej prísahal Hospodin tvojim otcom, že ti ju dá. Teda nielen trochu, ale hojnosť toho požehnania v tom, čo vytvoríš. Hospodin ti otvorí svoj výborný poklad, nebesia, dávajúc tvoje zemi dáš svojim časom a žehnajúc každému dielu tvojich rúk, takže budeš požičať mnohým národom a ty si nebudeš požičavať od nikoho. Aj toto Hospodin má moc urobiť, že ti, teda chce urobiť, že ti otvorí poklad nebies. Otvorí ti nebeský poklad, vyle na teba požehnanie. Vyleje na tebe požehnanie v tejto časnosti, ale takisto ti dá
milosť, aby si zhromaždil svoje poklady vo večnosti, ako Pán Ježiš hovorí, že budeš mať hojnosť požehnania, tak ako to bolo napríklad v Malachiášovi hovorí. Jej. V tom čase teda Izraelitov povzbudzoval, aby dávali desiatky a povedal, že ak toto urobíte, tak je na vás vyliem hojnosť požehnania a budete mať dostatok všetkoho, prikážem škodcom, aby vám neškodili. Takže Boh takto má moc urobiť aj do tvojho života, prikázať požehnanie aj na tento rok. Hospodin ťa dá za hlavu a nie za chvost a vše budeš iba povýšený hore a nebudeš ponížený dolu. Keď budeš počúvať na prikázania Hospodina svojho Boha, ktoré ti ja prikazujem dnes, aby si ich ostrihal a činil. Teda budeš povýšený, nebudeš dolu ako chvost, ale budeš hore ako hlava. Boh sa ťa použije na tú svetú potrebu. A toto Boh chce robiť. Vidíme to tu v písme, to je kontext písma. To je cieľ toho posvedcovania, ku ktorému nás Pán vyzýva. A neodchýliš sa od žiadnych slov, ktoré vám ja prikazujem dnes, ani napravo, ani naľavo, odídu za inými bohmi, aby si im slúžil. Takže toto je to povzbudenie pre dni, týždne, mesiace, roky, aj ktoré nám ešte zostávajú, vrátane toho, ktorý teraz začíname. Sláva Bohu za to, že toto je Božia vôľa. Chcem sa za vás modliť, bratia a sestry, aby toto bolo naplnením aj vo vašom živote. Aby, pretože aj ty si videl to znamenie, duchovným spôsobom si ho zažil, že on bol skriesený, tak dovolíš mu, aby čistil aj tvoj život, tvoj chrám. A že budeš dobrovoľne hľadať Hospodina vo svojom živote a že sa budeš posvedcovať v bežnom živote, ako ti Pán dá milosť, najlepšie ako vieš, aby si mohol mať to požehnanie, ktoré obohacuje a nepridáva trápenie, ale niekoľkými myšlenkami sme sa pri tom zastavili. Takže kto je svätý, nech sa posvetí ešte. Posvetite sa, oddelte sa, nečistého sa nedotýkajte a ja vás príjmem a budem vám za otca a vy mi budete synmi a dcérami, hovorí Všemohúci Pán. Budete prežívať toto otcovstvo. Chcem každému z nás toto žehnať. Drahý kráľ kráľov, ďakujeme ti, Pane, za tvoje slová. Ďakujeme ti, Hospodine, za služobníkov, ktorých si ustanovil, aby mohli zapísať tieto slová. A že si nám dal Svätého Ducha, aby oživil tie slová pre nás dnes. Nech si je tak, nech sú oživené a nech tvoj duch pripomína tieto pravdy všetkým nám, aj tento rok, aj tie ďalšie dni, mesiace, týždne či roky, ktoré nám zostávajú, Pane, aby sme žili múdro, verne a dobre, aby aj nad nami znelo, že sme múdri, dobrí a verní služobníci tvoji. V mene Ježiša Krista. Amen, amen. Sláva Bohu. Tak budem chvíľku slúžiť prorocky, tak ako vnímam aj dnes. Ďaká ti, Svätý Duchu. Jesus, Jesus. Vidím jednu ženu, ktorá je sklamaná z toho, že nevidí ako keby náplň vo svojom živote a cíti sa z toho ubitá a frustrovaná, ale vnímam, že tam je nad ňou napísané veľkým to, čo Boh vidí veľkým, a to je matka. A Boh hovorí, toto je výsostné povolanie, že si matka. Že si matka svojich detí, že si vo svojej rodine. Tak dôležitá služba. Vychovávaš Hospodinovo pokolenie, daj do toho celé srdce, pretože za to dostaneš odplatu. Toto si dostala od Hospodina. Hospodin ti daroval plod života. Staraj sa, žehnaj a Boh požehna teba. Sláva ti, Hospodine, v mene Ježiša Krista. Ďaká ti, Duchu Svätý. Ďaká ti, Duchu Svätý. Ďaká ti, Duchu Svätý. Kolorma Dios sem parvala rabaria kom perven Dios sam perve Dios. Pane, ďaká ti, Bože. Ďaká ti, Duchu Svätý. Tak budem sa modliť teraz aj za ľudí. Vidím kríže, vidím tam bolesť vo videní, ktoré ľudí, ktorí majú bolesti v krížoch a sedia všelijak sa tak točia, pritom keď sedia, pretože majú tieto bolesti. Budem sa za teba modliť, ale chcem vás pozbudiť tým, čo povedal Pán Ježiš. Kto príjme proroka v mene proroka, dostane odmenu proroka. Kto príjme spravodlivého v mene spravodlivého, dostane odplatu spravodlivého. Je dôležité aj postoj, ako pristupuješ k modlitbe. A ja, keď sa niekto modlím, aby som pristupoval s úctou k tomu, koho Boh chce použiť, aby som mohol naozaj dostať to, čo Boh chce z jeho službu chce dať. A tak, kvôli menu Ježiš, prosím, nastav sa správne, ak máš túto potrebu,
v úcte, v rešpekte k tejto službe, lebo tam sa Boh prizná, ak zneúctievali ľudia Ježiša v Nazarete, nemohol urobiť iba niekoľko ľudí, teda mnoho zázrakov, iba niektorých uzdravil, niekoľkých ľudí. Dnes to bude inak, keď sa modlí niekto ja alebo niekto iný cez internet, ale Boh toto nechce, Boh chce, aby práve k tebe sa dostala Božia pomoc. Tak sa nastav správne. V mene Ježiš, pokor sa a čakaj na Boha. V mene Ježiša Krista, rozkazujem ti Satan, aby si odstúpil. V mene Ježiša Krista, karhám ťa, rozkazujem týchto ľudí, teraz v mene Ježiš. Nech sú úľavy od bolesti teraz. V mene Ježiš. Ďakujem ti, Duchu Svätý, ak môžeš sa začať skúšať hýbať, lebo tak to funguje. Ak je to preč, ďakuj Bohu a nech je On oslávený a ty požehnaný. Sláva Bohu, sláva Bohu, sláva Bohu, Berlery, Kamber, Vedidande. Vidím takisto ľudí, ktorí sú často prechladnutí v tomto čase a boja sa aj covidu. A chcem sa modliť za ochranu, aby toto skončilo, aby si bol ohradený Pánom a nebol prechladnutý. Hospodin, modlím sa o Tvoje uvoľnenie pre týchto ľudí. V mene Ježiš, Otec, Ty si uzdraviteľ. Odpúsť každú nezodpovednosť, pýchu alebo, Pane, vzburu, očisti ich, Pane, Kardlera Baba de Sante, a priznaj sa, Pane, ohradi, aby toto prestalo. V mene Ježiš sa modlím teraz. Amen. Ďaká Ti, Svätý Duchu. Ďaká Ti, Svätý Duchu. Ďaká Ti, Svätý Duchu. Takže nám, Pane, Tvoj pokoj každému jednému, Pane, v mene Ježiš. Amen. Amen. Bratia a sestry, tak poprosím ešte teraz o oznámy predtým, než sa budeme lúčiť, budem žehnať záverečným žehnaním každému z vás. Milí bratia a sestry, ja vás aj za oznámy vítam v tomto novom kalendárnom roku. Program toho, čo nás čaká budúci týždeň, bude oproti početným vianočným zmenám viac menej štandardný. Takže v krátkosti poďme rýchlo na ňo. V stredu o 18.00 budem mať biblické vyučovanie. Vyučovanie alebo skupinka bude tento raz určená pre Trebišovský zbor. Stretneme sa ako vždy v aplikácii Zoom, pričom link nájdete na webovej stránke immanuel.sk v záložke aktuality. Na druhý deň večer o 8.00 máme večerné modlitby, takisto v aplikácii Zoom, pričom link nájdete opäť na rovnakom mieste. Z programu budúceho týždňa nám zostala ešte nedeľa, a teda nedeľná bohoslužba, ktorá bude ako stále začínať o 9.30 a bude prebiehať v programe YouTube alebo na YouTube kanáli Immanuel. Ako som spomínal s oznamou, je to úplne všetko. Ja vám prajem ešte ozaj požehnaný začiatok a celý priebeh nového kalendárneho roku 2022. Tak počuli ste, bratia a sestry, čo nás čaká nasledujúci týždeň. Ďakujem buď Bohu za jeho milosť a chcem teraz každému z vás žehnať. Drahý kráľ kráľov, v tvojom mene chcem žehnať tvojmu ľudu. Nech milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia a spoločenstvo Svätého Ducha je so všetkými vami. Choďte v pokoji a žite v Božom pokoji v mene Ježiš. Majte sa dobre a do skorého videnia.